pani Martu termoaktívny, zoštihľujúci, odvodňujúci zábal v infrasaune. Infražiarenie je pre ľudské oči neviditeľné, vnímame ho ako teplo. V kabíne, kde teploty dosahujú 30 až 60 stupňov Celzia, je dýchanie oveľa príjemnejšie ako v klasickej infrasaune. Zvýšeným potením dochádza k odplavovaniu nečistôt a toxických látok z tela. Procedúra prebehne nasledovne. Kolegyňa Ivka spraví pani Marte peeling, osprchuje sa, naneseme gel, omotáme ju so špeciálnou strečovou fóliou, ktorá je na profesionálne použitie a pôjde do sauny relaxovať na 30 minút. V saune je určený predovšetkým zdravým osobám. Ľudia s cievnymi a so srdcovými ochoreniami môžu používať infrasaunu po konzultácii s lekárom a klienti trpiace s krčovými žilami a popraskanými cievkami tiež môžu používať infrasaunu po nanesení špeciálneho chladiaceho gelu. Infrasaunu nemôžu používať osoby s príznakmi akútneho ochorenia, ako so zvýšenými teplotami, kašlom, nádchou, hnačkami, kožnými ochoreniami a s otvorenými ranami. Nakoľko pani Marta nemá žiadne zdravotné problémy, nemá ani krčové žily, ani popraskané cievky, zábal jej budeme robiť so špeciálnym termoaktívnym hot gelom, ktorý je prípravok na boj s celulitídou, na formovanie problémových partií, ako je zadok, stehna, brucho a boky. Vďaka aktívnemu prehriatiu a prekrveniu pokožky všetky účinné látky gelu aktívne podporujú látkovú výmenu, odtok lymfy a spaľovanie tukových vankúšikov, čo sa ešte zvyšuje v infrasaune. Gel obsahuje biologicky aktívne morské riasy, výťažok z čili papričky kapsaicín, citrónový a škoricový olej, kofeín a karnitín.